pred nami sú nejaké auta, musíme ich dobehnúť a predbehnúť. A hrabe to na štrku, to hrabe, je to fantázia. Máme to teda vesku a rozmýšľam, ako tohto človeka predbehnúť. Pozri na ten výhľad, nádhera. Sedím si takto v Chorvátsku pri pláži v apartmáne. Motovlog je vonku, zatváram a povedal som si, že natočím niečo aj tu z tohto ostrova pekného z Pagu. Akurát, že sa tu nikde nedá prenajať motorka a to znamená, že ideme točiť s autom. Keďže chcem odtiaľto spraviť nejaký vlog. No a rozmyslel som, že dojdem na Mustangu, ale Mustang tu dneska nemáme. Máme tu ľudové auto. No nič, tak sa poďme pozrieť na to ľudové auto, na ktorom tu dnes sme. This is it, ľudový Volkswagen. Pozri, keď podržíš tlačítko, dajú sa dať dole všetky 4 okna. No vieš čo najväčšia výhoda tohto auta? Keď sedíš vzadu, tak tu máš stolík jak v lietadle. To znamená, že si sa môžeš vyložiť veci a napríklad pracovať na notebooku počas jazdy. Čistá fantázia. No dobre, ale ideme dopredu. Poďme zistiť, jak toto jazdí. Je to fantastický, no vidíš, takéto niečo som si mohol prenajať. Na to sa vôbec necítim. No je to teda 1.6 turbo a má to S-ko. A vieš, čo znamená S? S znamená šport. To znamená, že to pôjdeme oskúšať, ako to jazdí v tom športe. Športový Volkswagen. Yes. Nepískaj na mňa. Dobre, a najprv pôjdeme s kľudom, pretože ho musíme zahriať. A tak, no, nebudeme mu hneď dávať zastudená. Smerovečka, cúvacia kamera parádna. Inak je to ročník 21, niečo by sme si mali povedať k parametrov. Ešte vidíš, môžeme sa pozrieť do techničky, akože aké to má vlastne parametre, ma zaujíma celkom, že koľko to má kilowattov. Tak má to výkon 110 kW, to je ako taká lepšia tisícková motorka. Teda inak, má to výkon ako taká slabšia tisícková motorka. Jaký oný, Sport Touring, bežný litrový japonský. No a poviem ti, že ideme to vyskúšať, ako sa mi bude točiť vlog, autovlog. Pozri na to, tu majú takéto parádne lodičky, aj s tým by sme mohli točiť vlog. No a ideme si ukázať, ako to tu vyzerá na tomto ostrove. Joj, ale kope to auto. Dobre. Tohto tu obehneme rovno pred zákrutou, jasné. No. Dobre. Tu je zákruta, ideme skúsiť, že či to drží v zákrute. Pohodička, drží to. Opa. No. Dobre, čo sa týka tohto ostrova, je veľmi špecifický. Uvidíš za chvíľu všetky tie nádherné skaly, to je čistá paráda. Nemám veľa času, popravde, na tento vlog, lebo sa ponáhľam potom na obed. No tak, takže budeme musieť trošku pridať. That's how I like it, keď musíš ísť rýchlejšie. Ja sa rád niekam ponáhľam, lebo potom vieš, máš dôvod jazdiť rýchlo. Alebo teda rýchlejšie, jak rýchlo ja nejazdím. Dobre, čo sa týka zákruty, kruháč, opa! Myslím, že sme práve išli po 3 kolesách. No a už som to hodil do športu. Už sme v Esku a pred nami je teda autobus, ktorý odbočuje. Tu je Lorenzo, alebo ako sa volá táto sieť potravín. To je asi KOB jednoto z Chorvátska, sa volá, že Lorenzo. Jeda. Dobre, tento sa mi uhol, keď videl, že mám kameru na hlave. A pozeraj na to. Toto je nádherný výhľad. Tuto som večer išiel, tuto z mesta, z Pagu, z hlavného, asi čo je hlavné mesto ostrova, a tuto bolo stádo oviec. Vieme, že hejno oviec tu vybehlo na cestu, takže v noci opatrne. Behajú tu hejná oviec. No a teraz tomu už pridáme, no ale výhľady sú tu neskutočné, však vidíš to sám, čo je pred nami. Teda ak to vidíš sám, neviem akom uhle máme kameru, že či vidno vôbec na cestu, je to fakt akože freestyle. Že som počítal s tým, že si ideme zobrať nejaký skúter a točiť s ním, aspoň 125, lenže tu sú len 50-ky. A hovorím, ja sa necítim na to, že budem na 50-ke jazdiť. Ja som na to už rozmaznaný, proste jazdiť na 50-ke. Tak aspoň 1.6, no. Čo sa týka toho, že či tu merávajú Chorváti, neviem ti povedať. Nevidel som tu ani jedného policajta na ostrove zatiaľ. No a toto tu je krásne. Všetko nádherné. A čo sa týka jazdných vlastností auta, ja neviem, či mám robiť recenziu na to, však to je proste bežný stroj, ktorý ťa odvezie kam potrebuješ, ale že by to bolo nejaký zážitok, to je také auto z rozumu, že bez emócie, ale funkčné, no čo viac, potrebuješ, aby to išlo 300? Nepotrebuješ, ale dáme plný, akcelerácia, prerušovaná čiara už začína, dobre, ide to. Čo potrebuješ, dokážeš aj predbehnúť. Dodávka, chceš sa naháňať? Asi sa nebude chcieť naháňať. Nevadí. Pôjdeme sa pozrieť na taký jeden veľmi pekný útes.
a pevnosť na ňom. Pôjdem ti ukázať, keď tu budeš, aby si vedel. Inak je tu, však pak je známy Zrče, čo je vlastne Ibiza Balkánu. Teraz radšej spomalíme, tento tu kľudne môže vycúvať. Odkiaľ je? Nevšimol som si špezetku. Nevedel som otočiť hlavu. Inak popravde ja mám prilbu na hlave, aby som mal kde dať kameru. Nedržím tú kameru prilepenú na svoj ksicht. Mám ju normálne prilbu na hlave, takže musím vyzerať jak... Ani nebudem hovoriť čo. Takže som v prilbe v aute. Cítim sa jak pretekár. No a sleduj tú scenériu, akože je to tu fakt, že nádherné, to je pecka. Tento ostrov stojí za to. No a ja už viem, čo som hovoril, že teda na Pagu sa nachádza Zrče, čo je Ibiza Balkánu a ešte som tam nebol, že sme tu 2 dní aj s cestou, takže určite pôjdem to tam skontrolovať. Inak o 2 dní mám narodeniny, takže možno pôjdem oslaviť na Zrče. A posledné 2 dní tu stal odstavený taký 50-kový skúter, teraz je preč, neviem ako to je možné. Tu v poli bol vystrčený a už si ho zjavne niekto odtlačil, asi bol z požičovne, typujem, že mu došiel benzín, tak ho tam nechal. No, kamaráde, ako ja nemám celý den. Ja vím, že ste prijeli z Česka a neponáhľate sa, ale ja už si chcem dať pleskavicu. No a máme osobný rekord, za 2 dní som zjedol 4 pleskavice, takže tak, dieta pokračuje. No a čo sa týka chorvátskej kuchyne, to je úplne že masaker, akože neskutočne varia tí Chorváti. To je pecka. Inak teraz vôbec neviem, že či som dobre odbočil. Uvidíme. No a toto je presne rýchlosť, keď človek ide pred tebou, že nejde dostatočne rýchlo na to, aby ťa nebrzdil, ale ide tak rýchlo, že keď si na slabšom aute, ako je toto, tak ho nemá šancu predbehnúť. Vieš, o čom hovorím? Poznáš to, že? Že dáš plný plyn, toto je plný plyn. Ja neviem, do tej zákruty ho fakt predbiehať nejdem, ale mohol by si nejak spomaliť alebo sa uhnúť. Lebo brzdí ma, ale neviem ho predbehnúť. Som v tej situácii, ktorú na dobrej motorke nikdy nezažiješ. Cítim vieš, takú tú formu úzkosti, že toto není to, ako chceš žiť a na čo chceš jazdiť. Už párkrát sa mi stalo, keď sme pri vode do odstrekovačov, že takí vtipálci na pumpe, vieš, natankuješ a sa ťa spýta, keď vidíš, že si normálne v príľbe motorkárskej poobliekaný a on, že aj vodu do odstrekovačov? A ty na ňo pozeráš, že ty pes, si tak 10. človek, čo si sa ma to spýtal za posledné 3 roky. Áno, len sa usmeješ, lebo však nebudeš mu kaziť jeho deň. Máme to teda vesku a rozmýšľam, ako tohto človeka predbehnúť. Tu je kopec, tam nevidím nič. Čo ak odtiaľ vyletí nejaká motorka? Čo ak nejaký Jata ďal pôjde? Tu 60-ka zákaz predbiehania, ale pozri sa, aký sa nám otvára výhľad. To už je vončo. To už je vončo. Ja toto české BMW. Ale dole kopcom s vetrom v chrbte som si istý, že tohto človeka zvládneme predbehnúť. A ja si to môžem hodiť aj do sekvenčného. A teraz ne, teraz neviem, kde je plus. Stará Vasa sa to tu volá. Pozdravujeme ľudí, ktorí toto zo starej Vasy pozerajú. Čúvaj Čech, nechcel by si odbočiť? Dojme, že sa vytratiť, vypaliť sa. Ako nič proti Čechom, však ja som Čechovia rád, vieš ako. Ja musím došlapnúť ten plyn. Ja idem toho Čecha predbehnúť. Nedá sa, je tu plná čiara. No dobre. Yes. Preťaženie G6. Predbehli sme Čecha, musíme mu teraz ujsť, lebo nás dobehne. Ops. Čo tu robíte? Ahojte. No a toto je čo vlastne? Cukrová trstina, čo tu rastie? Môžete mi povedať v komentároch niekto, čo sa vyznáte v takýchto veciach. Sa v tom moc nevyznám popravde. V porastoch chorvátskych. Čo sa to tu deje? Pozri, aké má kufre, aký je nabalený. To je cestovateľ na BMW GS 1200 bývajú, tak toto je GSR bicyklista. Koniec zákazu predbiehania. Oh yes. No a čo sa týka teda toho, jak jazdí toto auto, tak potrebovalo by ísť na geometriu, lebo som chcel povedať, že riadidlá, ja som úplne pokazený z motoriek, tak volant stojí do strany, keď ho pustí, že je takto. Nevadí, však to sa dá, akože inak ide rovno, len vidíš, že volant je trošku do strany. No ale však čo, tu sme Diníška. Ups, tam bolo, že radar tu je, brzdíme. Ale kebyže dáme dole ešpezetky, tak nemusíme ani brzdiť. Toto je radar asi, pravdepodobne, ale však to je len taký radar, čo ti ukazuje, že okolko ideš rýchlejšie, nemyslím, že to je radar s foťákom. Nevadí, to je jedno. Pokračujeme ďalej. No a za chvíľu sa dostaneme do tej krajšej časti ostrova, ešte krajšej, nie že krajšej, ale ešte krajšej. Alebo krajšej znie tak, že táto není pekná, ale je aj táto pekná. Pozri toto hrazdy, pôjdeme si zacvičiť, určite, na tieto hrazdy. A teraz sleduj. Yes.
No a toto je to, čo chceš vidieť, keď si v Chorvátsku. Takto nádherné výhľady. Pecka. No moc sa tomu nechce. Asi preto, že máme jemné 3-stupňové stúpanie, ale pred nami sú nejaké zákruty, takže to ideme rozkúriť plnou rýchlosťou, plný plyn. Fú, a to idem až toľko, to by som ani nepovedal. Opa! Yes. Dá sa s tým, je to pohodička. Neviem, či to máme na 15 alebo na 16 obuté, ale drží to celkom. Akože na to, že to vyzerá aj krabica, tak nemáš pocit, že sa ti to chce prevrátiť, čo je dosť dobré. Pred nami sú nejaké auta, musíme ich dobehnúť a predbehnúť. To je moja úloha na dnešný deň. Koniec zákazu predbiehania. Oh yes. Už vás mám, chlapci. Pozdravujeme do Martina. Vidíme tu auto z Martina. Slováci sú všade. Obsadili to tu. Tak keď dojdeš do Rajky, to tu je. Dojdeš do Rajky na pumpu a po slovensky na teba rozprávajú. To je to isté v Chorvátsku. Všade sme. Vieš, ako slovenské more, tu ho môžeš vidieť. Zákaz predbiehania a pred nami sú Slováci, že nebudem Slovákov predbiehať. Počul som niekde, že čo sa týka správneho držania volanta, tak by si nemal by si šoférovať takto. Že vraj by si mal šoférovať, že o 10.2 ako na hodinách. Takže takto. Poznal som také dievča pár rokov dozadu. Ona šoferovala, má Velociraptora. Vieš, čo to znamená? Takto mala ruky. A Velociraptora. No ale zastavíme na výhľade, kúkneme sa, jak to tu vyzerá, pozri. No tak toto už je vončo. Nebudeme ani vypínať, necháme chladenie zapnuté, len dáme parkovaciu brzdu, aby nám náhodou auto sa nerozhodlo, že ide skočiť dole. Netrúb, hneď som tu, vydrž. A pozri sa na to. Yes, toto je krása. Fúha, toto je nádhera. Aj toto. Je to pohodičke. Pekné pukličky, že? Páčia sa ti? Aj mne. Mám príľbu na hlave, napálil som plexištít do stropnice. Dobre, tu nejde nikto. A ideme vyskúšať akceleráciu. Aj potom dole s kopcom budeme skúšať akceleráciu, lenže budú mať zlý výsloj. Opa, hrabe to na štrku, to hrabe, je to fantázia. Dobre, pridávame. Teraz nám ušli Slováci, musíme ich dobehnúť. Veľmi sa mi páči, že sú tu takéto miestečka, kde si to môžeš odstaviť a kochať sa. Pozri, tu je kamionista, vieš, ako kamionisti spávajú v kamiónoch, majú posteľ vnútri, tak je možné, že tento tu spí. Že dneska tu bude nocovať. Vieš, že ideš do Chorvátska, odniesť tovar, no tak si zastavíš tu na výhľade, prenocuješ. Ale pozri sa na to, ja som akože normálne, že uchvátený z tohto výhľadu, toto sa mi páči. Je to, akože ja som už bol kade-tade po svete, ale takto zaujímavý ostrov s takto, že vyzerá jak mesačná krajina, aj neviem, či som videl, ale bol som, akože Tenerife bolo podobné, že tiež vyzeralo ako mesačná krajina, ale tá farba tam bola iná, tých kameňov, aj tej prírody. Motorkári, ahojte! No nezdravia ma, no. To je, keby sa cítim, aký som bol na skútri. Tiež ťa nepozdravia, keď si na skútri. Trošku mi to pripomína Tenerife, ale hovorím, Tenerife má taký iný odtieň tých skál. Toto je taká naozaj, že mesačná krajina. A teraz som chcel ísť na tú odbočku, len som zabudol, takže tu sa otočíme. Pred nami je Pašský most, čo znamená asi, že Pašský most. A tuto teda otočíme. Hop. Tuto čo si môžeš kúpiť? Nejdeme kúpovať zmrzlinu ani nič, ale počkáme, trošku cúvneme, vidíš, využijeme spiatočku, to na motorke väčšinou nemáš, aj keď na Goldwingoch to máš, aj na veľkých bavorákoch a tak. Dobre, idú autá rýchlo, plný plyn, akcelerácia. No ideme sa pozrieť tuto na jednu výhliadku, krásnu. Pozri toto tu oproti, jak to vyzerá, to je, neviem či vidíš to, ale tu je taká ako keby zátoka, alebo je to oddelené vodou a tie skaly sú naozaj nádherné. Dole žije, že mačacia rodinka. Normálne sú tam také, no však ukážem ti. Ale pozri sa na toto, čo je pred nami. To je pohľad, wow. No a mačaciu rodinku pôjdeme pozrieť potom, najprv sa ideme pozrieť tuto hore na výhliadku, ktorá je fakt, že brutálna, dýchberúca. Takže ideme tuto hore, tuto je to také trošku rozbité, ale ničo by sme nezvládli. No a nikto tu není, sme tu prví, pozri na to, zrúcanina. To je zmrzlina, ktorá je ešte zavretá a tak. Péčko, parkovacia brzda, vypnúť.
Pás, dvere, pozor na hlavu, aby som si neurval plexy, ktoré mám hore, lebo však pozri sa. Pozri, jak jazdím v aute, vidíš ma v odraze? Ale mám slnečné okuliare, pozri. Yes. Pecka. Motorgarage tričko nesmie chýbať, inak bude sa doplňovať merch. Za chvíľku príde nová séria tričiek, lebo veľa ľudí píše správy na Instagrame, že čo merch, chcem merch. No merch je vypredaný, bohužiaľ, a chvíľu sa čaká. Takže tak. No a pozri sa na to. To je nádhera. Wow. A tu dole, keď spadneš, tak už nevylezeš, tam zostaneš. Tu ťa len rybičky zožerú. A to musí byť tiež nádhera, pozri sa na to na také loďke. Krása. No a autičko, tu máme Volkswagena. Ideme sa pozrieť pod kapotu? Potom, ideme hore, ešte ti ukážem toto, jak to tu vyzerá. Parádny Volkswageník. Toto je pekný záber. Teraz tuto Volkswagen pod mostom. Yes. Fajnové. Tak toto je že extrémny výhľad. Nádhera. Čo viac môžem k tomu povedať? Inak mám barefooty na nohách. Barefooty známe tým, že majú extrémne tenkú podrážku a pozri sa na to. Vidíš tie skaly, aké sú ostré? Je to niečo ako masáž nôh. No barefooty nie sú úplne akože turistická obuv, ale dobre sa v nich šoferuje. Je to také ako barefoot, vieš, keby si bol. Čo je toto tu? Haló? Haló? Je tam ozvena. No dobre, ideme vystúpať naspäť. Najprv hore, potom dole a potom pôjdeme pozrieť Cats Family. Normálne to nájdeš, mačacia rodinka na Google. Bod záujmu. Na Google Maps. No a dáme si teraz info, že čo je vlastne toto. Fortika je malebná zrúcanina pevnosti, ktorá sa nachádza hneď za mostom na ostrov Pak, na strategicky významnom mieste pri úzkom kanáli oddelujúcom ostrov od pevniny. Postavená bola v 17. storočí, aby chránila frekventovanú námornú trasu pred pirátmi a zabezpečila kontrolu obchodu na Jadrane. Takže prichádzame k nášmu 1.6 turbo benzín šporťák. Chcem vidieť ksichty tých ľudí, ak sa budú tváriť, keď ma uvidia v tej príľbe. No ideme sa ešte teda pozrieť pod kapotu, že jak to vyzerá. Dobre, ale kerky. Tak. O bože, to je zasraté. Na toto niekto úplne že kašľal. Vydáva to nejaký divný zvuk. Že to bzúči. Môžeš vidieť, keď sa pozrieš, ako z toho sála teplo, voní sa vzduch krásne. No neviem, či to vidíš na kamere. Dobre, nevadí, nič, ideme ďalej. Ja kúkala. Že prečo tento človek jazdí v príľbe. No nič. Vítajte, ďakujem, vítam. Dobre, klíma. Spiatočka. Pohľad do kamery. Pozor, cúvam. Senzory vpredu aj vzadu, ročník 2021. Fantastická výbava. Ty kokso, aké športové auto krásne došlo, pozri sa na to. To je ale nádherný voz. Dokonca aj s ťažným zariadením. Dva športiaky sa stretli v tom istom mieste, v tom istom čase. No a tuto býva mačacia rodinka, pozri. Miau. Ideme pozrieť mačky? Ahojte. Dobrý deň, prosím vás, viete mi poradiť, že kde sa tu dá nájsť, kde tu je najlepšia reštaurácia? Haló. No, tu máme malý problém, ja nehovorím po chorvátsky, toto sú chorvátske mačky. Kto pil to pivo? Koľko vás je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 mačiek. Dobre, tešilo ma. Opatrne hlavne, hej. Majte sa pekne, tešilo ma. Mohli som im doniesť niečo jesť, že? Pozri si, aké domečky tu majú. Cica. Ahoj. Neboj sa, nebudem ti robiť zle, nič. Nemusíš sa vôbec bať, ja ti nebudem robiť zle. Chceš sa ukázať do kamery? Asi nechceš. Takže v takýchto domečkoch tu žijú tieto mačičky. Mačacia rodinka. No nič, nasadáme do šporťáku, ide sa odtiaľto preč. Pás, bezpečnosť, safety first. Pás, áno. Helma, áno. Športový režim, áno. Čaute mačky.
No a teraz pôjdeme z hora, ne že sa privali športový Volkswagen z hora. Plný plyn dáme teraz do kopca. Vrum. Vrum. Dobre. No a ideme opačným smerom. Ideme do Pagu sa pozrieť hore, tam je taká pekná výhliadka, ešte jedna. Tak si to pôjdeme ukázať. Ale spravíme to tak, že prejdeme si most, aby si to videl. Aby si videl, ako to vyzerá, ten prejazd cez Pašský most. No a teraz, keď sa pozrieš doprava, tak vidíš to, kde sme boli. Je to tam. Takže tam sme sa boli práve prejsť. Takže takto. No a ideme to rovno stočiť naspäť, aby sme si išli ukázať. Toto je pevnina vlastne, že tu je Zagreb, kúsok odtiaľto. Je dobre, za mnou nikto nejde. No nič, ideme to tuto stočiť. Tu je tiež nejaké miestečko pre turistov. Otáčame sa, nejde nikto. A ideme dať acceleration tomu VR teraz tu hneď. Tuto do zakruty vyskúšame akceleráciu z 0 na 100, takže športový režim zapnutý, vyplo sa nám to, to som vypol klímu, dobre, tuto. Plný plyn, púšťam. To nemá že stlačíš a... Dobre, tak nič, no. Pozri na tú zátoku. Uá! Dobre, za nami nikto, ideme tuto ďalej a skúsime si to. Chcem vyturovať ten motor, chcem ho vytočiť do otáčok. Až potom chcem skúšať akceleráciu, aby sme mali normálne odpich v otáčkach. Neviem ako, ale zistíme. Musí to tu mať niekde. Ty, dúfam, že nejdeš odbočiť, radšej spomalíme, vieš, pri cyklistoch nikdy nevieš. Majú ich aj tu zavádzajú na cestách cyklisti, ale som myslel, že to je len u nás. Vieš, lebo tak u nás je to extrémne populárne, však máme Sagana, big respect, akože, ale pozri sa, nemusia sa všetci bicyklovať zavádzať na cestách. Vieš čo mám najradšej, keď ideš v Petržalke, hrádzu máš napravo, ale on sa bude srať po ceste. To úplne, to dáva zmysel, totálny. Ale to je jedno, to nie je podstatné. Každý nech si jazdí kde si jazdil, nech sa netrepe s bicyklom po strede cesty. Tak, tu už sme v obci. Proti idú motorečky, zdravíme, nikto nič. Aké prekvapujúce, že? Možno by som mal vystrkovať ruku z okna, vieš, ahoj. No čo sa týka Volkswagenu, tak ľudové auto, však vieš, jak to je. Dajme si niečo o histórii Volkswagenu. Volkswagen Touran je priestranné rodinné auto, ktoré sa vyznačuje praktickosťou a pohodlím. Ponúka 7 miest na sedenie, veľký kufor a flexibilné usporiadanie interiéru, vďaka čomu je ideálny na dlhé cesty aj každodenné používanie. No a chceš vidieť malú zaujímavú vychytávku? Pozri na to. Vieš si prepnúť hodiny. Je to fajn. Takto si poprepínať. To sa mi páči. Detaily robia celok. Práve som si uvedomil jednu vec, jak tu sedím v tej príľbe v tom aute, že mám celkom dotlačenú gebulu z tej príľby. Že to si ani neuvedomuješ, že aké komfortné je vlastne jazdiť v aute oproti jazdeniu na motorke, lebo keď máš voľnú príľbu na motorke, to je prúser. Ty potrebuješ mať príľbu, ktorá súmerne tlačí z každej strany rovnako, aby keď náhodou spadneš, tak sa ti nepretočila na hlave, aby to držalo, aby sa ti hlava z nej nevyšmykla, aby, no chápeš, musíš mať pevnú príľbu, nesmie byť len tak trochu na hlave. A ja ju mám teda tak na hranici, že už aj trošku menšia možno, ako by mala byť, ale predsa bezpečnosť je bezpečnosť, ale teraz to cítim, že nie je to komfort, akože jazdiť na tej motorke úplný. Že tuto v aute si sedíš, klíma zapnutá, rádio si vieš pustiť. No má to svoje výhody to auto, ale motorka je motorka. No nič, dáme strih, lebo tuto sa ja nebudem ponáhľať, predbiehať, ani nič zaujímavé sa tu nebude diať. Ideme v podstate v kolóne aut a ja ich s touto 1.6 nemienim na 50-ke predbiehať, takže strih. No a v tomto momente prichádzame do mesta Pag, čo je na ostrove Pag je Pag. Čo ti k tomu poviem, tak to nazvali, no. A tu máš pumpu. Na pumpe inak som si všimol, že sú tu fresh cornery, jak u nás. Že pumpa sa volá inak, ale majú fresh corner. Takže koncept 1. A tam hore, tam do tej oblasti, tam toho kopca pôjdeme sa vyštverať s týmto autom. Je tam výhliadka a ideme na to. Pozri sa, toto tu sa volá, že Stará Solana, mám pocit, som pozeral na mape. Solana pravdepodobne od soli, Pag je známy aj solou, to znamená, že oni pravdepodobne túto morskú vodu tu, použijem slovo, vysušujú, neviem, či to je správny názov. Soli znalci sa mi môžete tiež mi dať vedieť, že ako sa to správne volá. Takže tuto sa pravdepodobne odsoluje voda, alebo teda vysušuje morská voda a získava sa morská sol a tak, Pag teda známy
morskou solou. Nemuselo byť pred nami veľa aut, lebo sú tam také pekné serpentinky a rád by som tomu pridal trošku. Teraz to máme v Dčku, potiahneme dozadu. S ako šport, S ako sporty. Vieš, ak to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, R ako raketa. Dobre, choď do strany. Nie, on ide hore, obidvaja, nie, len jeden Audina. Dobre, ideme ho skúsiť obehnúť, ak sa to sa ma dobre šmíkalo. Dobre, Audi, chceš sa naháňať? Pridaj alebo uhni, však máš S-ko vzadu. No vidíš, domáci sír sa píše s Y, no tak. Čo sme na základnej škole? Ale nie. To, čo som chcel povedať je, že sír tuto, pakský, je tiež veľmi známy a je fakt, že brutálny. Mne pripomína parmezán ten sír. No a tento zástavuje pravdepodobne, pochopil, že keď má za sebou ľudové Volkswagen Racing S Sport turbobenzíny 1.6, tak sa radšej uhneš, lebo tvoja 3-litrová Audina by to nezvládla. No a necháme si medzeru pred nami, pretože prichádzame do zákrut a pôjdeme vyskúšať, že či dodrží v zákrutách. Vytáčame motor trošku do otáčok. No ale nemôžem veľmi pridávať, lebo vidíš, už som ich dobehol. To len ťukneš do plynu, všetci tu idú jak ona. Jak keby na lade išli, ale pozri sa, už začíname stúpať a tu už môžeš vidieť výhľady, krásna. Opäť. To sme približne asi ani nie v polke ostrova. To znamená, že tam sme boli na začiatku, tu je polka a tam v ďalšej časti ostrova, tam je potom Zrče, kam pôjdem pravdepodobne v piatok teda oslaviť svoje narodeniny, budú aj nejaké fotky, videá z toho. 29. augusta budem mať 29. Pozri sa na ten výhľad. Vlog vyjde pravdepodobne neskôr, lebo to treba aj nastrihať, vieš, ak to je, ale chápeme sa. Takže 50-ka, už teraz idem 60 a mám v pláne 120. Sleduj ten vracáčik. Ideme to vyskúšať, ak to drží. Krásny výhľad. Zákrutka. Bang. Opa. Yes. Opa. Len tak nám popiskovali pneumatiky. Dobre. Tomu za nami sme riadne ušli. Znova spomalíme. Ten si musí myslieť, že som na nejakých oných liekoch. Keď toto vidíš, idem pomaly a zrazu do zákruty. Do zákruty pole pod plynom. No, nevychytali sme spolujazdcov, bohužiaľ. Alebo teda predjazdcov. A pozri sa, aké toto je pekné. No byť tu na motorke, tak to urobíš len asi vpredu. No, pozeraj na to. Yes. Aha, tam je nápis PAG. Tak toto je vončo. Tak toto je výhľad. Tam si slnečné okuliare. Cvak, už ich mám. Toto je že fancy výhľad. No nič, je mi teplo. Slnko pečie a ideme ďalej. A tento ide dole, to znamená, že my teraz skúsime sa neprevrátiť, ak budeme vychádzať hore. Dobre, to bolo v pohode. Krásne to zvládlo podvozok tohto auta. Pozri sa na ten výhľad, nádhera. To hovnisko si nevšímaj, hej? No a jedna vec, čo je vtipná, o ktorej túto tému si preberiem a niekedy aj s nejakými odborníkmi na to. Ja som si všimol, že najmenej kreatívne, čo môže byť, sú keď mi píšu dievčatá na Instagrame. Cudzie. Vieš, keď mi chodia DMs od dievčat. Počúvaj ma. To sú tak strašné správy. Jak ja, keď som 12-ročný písal deviatáčkam na základnej škole. To je úplne, že od veci. Tebe príde prvá správa, že ako sa máš. Kámo, v živote sme si nepísali. A tvoja prvá správa je, že ako sa máš. Alebo potom ešte býva také, to je klasika úplne, že čo chodíš vždycky, že ahoj. A teraz začalo chodiť také, že nechceš sa spoznať. To mi prišli asi 3 správy také, že nechceš sa spoznať. Ženám chýba kreativita, čo sa týka oslovovaní na Instagrame, lebo vieš, že ty keď chceš napísať ako chlap nejakej žene, tak napíšeš niečo, to nie je len tak, že ahoj. Teda keď si len idiot, normálne zareaguješ na storku a spýtaš sa jej, že toto si oblečíš aj v piatok večer, keď ťa zoberiem von. To je ona. Vieš, pick-up line. No a tak, vtipná vec je, keď mi posielajú dievčatá fotky motoriek svojich otcov. Vieš, a to je také, že normálne mi napíšu, že môj otec ťa sleduje, má strašne rád tvoje videá. Hovorím, a bol by šťastný, keby vedel, že mi píše jeho dcéra. Či sa nechcem spoznať a povoziť ju, lebo otec ju vozí na motorke. Že otec je fanúšik, to je silné slovo, čo? To keď počuješ, to keď ti napíše mladé dievča, že môj otec je tvoj fanúšik, tak to je pecka. To chceš. Vieš, taká je doba. Keď sú veľké dosahy, tak sa nájdú aj dievčatá, ktoré k tomu kontentu inklinujú, ale
Nejak, že by som si to nad tým ulietal teraz. Z každej strany len počúvam, že však ty si taký istý, ako si bol. Áno, som taký istý. To, že to mám úplne uprdala, že mám spolu na sociálnych sieťach, je to 170 000 sledovateľov v priebehu. Ešte to nie sú ani 2 roky, čo som ukázal svoj ksicht. Áno, som taký istý, ako som bol. Není rozdiel. Akurát jednej veci som trošku iný, že si už neberiem osobne tak názor cudzích ľudí. Niekedy som si bral viac k srdcu, hlavne na začiatku, keď mi niekto niečo povedal, nejakú kritiku, ale dneska ty vole, nemôžeš rozprávať, čo chceš. To je úplne jedno. Ako náhle je ten človek, že nemá lepší život ako ja, že nemá lepšie výsledky ako ja, to je vzduch pre mňa. To je normálne, že neexistuje jeho kritika. To je jak, keby tí ľudia vedeli, že čo si ja myslím o ich názore, ako mi, ani nie, že čo si myslím, že keby tí ľudia vedeli, že ako ja mám vlastne ukradnúť ich názor, ľudí, ktorí povedzme, že sa nemajú tak dobre ako ja, tak by mi ho nepísali. No a tým som povedal len to, že ber si feedback len od ľudí, ktorí majú lepšie výsledky ako ty, od ľudí, ktorí majú to, čo by si chcel mať ty a ktorým sa darí. Nie od ľudí, ktorí sedia pri pive a kritizujú ťa. To vôbec, to nie je feedback, to je nič, to je hate. To je hate a hate ide vždy len z dola. A preto sa na to netreba pozerať. To je len pre tých, ktorí by... Už mi pár ľudí povedalo, že by chcelo točiť videá, ale že oni sa teda na to necítia, alebo veľa hejtu jedno s druhým. A čo? Nech si hovorí, kto chce, čo chce. Každý má právo na svoj názor. A názor je tá najlacnejšia komodita v tomto svete, v tomto vesmíre. Každý ho má, každý jeden. Ale že či je správny, to už je vec druhá. Všetko je len o úhle pohľadu. To, ako sa na to pozrieš, na ten feedback. Takže, ak ti má toto video niečo dať, neboj sa robiť to, čo chceš robiť a nemaj strach, pretože strach je to, čo zastavilo ľudí pred tým, aby dosiahli to, čo chcú. Množstvo ľudí, nesplnené sny. Cintorín je plný tiel, ktoré nešli do toho, čo chceli robiť kvôli tomu, že sa báli názoru druhých. Využij, že máš príležitosť, rob to, čo chceš robiť. A keď nemáš príležitosť, tak choď a vytvor ju. Bez ohľadu na okolnosti. Človek tvorí okolnosti. No a toto je zase len môj pohľad na vec. Aký ho máš ty? Ja ti môj nenútim a kľudne si môžeš povedať svoj. Ale ver mi, že ak to je niečo, kde chceš zhadzovať alebo poučovať, alebo mi hovoriť, ako mám byť ja, ako ja mám existovať, tak môžeš ísť vieš kam. Tam odkiaľ si prišiel. Takže toľko k tomu. No a čo sa týka autovlogu, neviem, ako to bude vyzerať, aký z toho budú mať ľudia dojem, ale prečo to nespraviť? Keď to tak cítim, že som si chcel sadnúť do auta a ísť si natočiť videjko, jak sa vozím na aute po ostrove. Toto je môj život, môj pohľad na svet a keď sa ti páči, tak som rád, keď nie, čo už. Ešte jedno malé vyjadrenie ku komentáru, ktorý som si všimol včera na Facebooku. Pod video, kde jazdím na motorke, mi napísal chlapík, že dúfam, že sa dolámeš. Neželaj druhým to, čo nechceš, aby sa stalo tebe, lebo sa ti to stane. Akože tento život má jednu veľmi zaujímavú vec, že veci, ktoré praješ druhým, majú tendenciu sa vrátiť. A či to je úspech alebo hejt. A to nie je nejaká výhrážka z mojej strany, ale počúvaj ma, ak sa k tebe dostane toto video, ty keď praješ druhým ľuďom, aby sa dolámali, aby skončili v nemocnici, aj takéto veci mi píšu ľudia, alebo že zabí sa a takto. A potom je najhoršia vec, že ty otvoríš vlastne profil toho človeka, pozrieš sa na to a on tam má fotku so svojimi 3 deťmi. Vieš, a teraz si zober, že on píše človeku, že zabí sa na motorke a má fotku s tými 3 deťmi tam. A ty teraz len tak rozmýšľaš, že ty vole, tento kus odpadu ľudského je človek, ktorý... A ty len tak rozmýšľaš, že teraz má tento človek 3 deti a čo dostávajú doma tie 3 deti od neho, akú výchovu, vieš? A potom tak rozmýšľal, že ako sa vlastne, v akých cykloch sa vyvíja ľudská spoločnosť, že zober si, tento človek má v sebe toľko hejtu, tie decká to zažívajú, čo z nich vyrastie. To isté, čo z neho, zase len hejt. A znova ďalšie a ďalšie generácie. A v našich rukách, podľa môjho názoru, to je vec, ktorou ja žijem, je to, že my môžeme zastaviť. V dnešnej dobe máme množstvo informácií, množstvo spôsobov, ako zastaviť tieto generačné trámy v našich rodinách. Lebo pravdepodobne aj on, ten, čo mi píše, že zabí sa na motorke, je len človek, ktorý si zažil niečo zlé v detstve, že je teraz smutný, traumatizovaný vnútri, vo svojom podvedomí. Ani o tom nevie, že to je niečo, čo ho žerie. A preto si to ventiluje na ľuďoch, ktorým vidí, že sa majú trošku lepšie ako on. A tým pádom to púšťa von takto cez komentár na Facebooku a každý z nás má teda možnosť sa zastaviť, spomaliť, reflektovať a pozrieť sa na to, čo je v nás, čo nás žerie a hovorím, v našich rukách je to, aby sme zmenili to, čo trápilo, povedzme, celé generácie našich predkov. My už nežijeme dneska v dobe, kde sa musíme báť o existenciu svoju.
My už žijeme v kľude. Svet je taký, aký si ho dneska spravíme, s neobmedzeným množstvom možností. A to je to krásne. A je na každom z nás, aký si vytvoríme ten život. A poviem ti jednu vec, keď myslíš pozitívne, budú prichádzať pozitívne veci do tvojho života. Budú sa diať synchronizácie. To znamená, že veci budú klapať, budú zapadať do seba. Keď myslíš negatívne, bude sa to zrkadliť v tvojom svete. Budú prichádzať negatívne okolnosti. To, čomu veríš, to, ako si nastavený, to sa bude odrážať. To, čo máš vo svojej mysli, je to, čo sa bude koniec koncov odrážať v tvojom svete. A teda je to len na teba. Vyskúšaj to. Daj si 30 dní. 30 dní sa nenechaj ničím rozhodiť. 30 dní drž v sebe len pozitívne myšlienky a uvidíš, čo sa začne diať s tvojim životom. Ako začnú veci klapať. Ako začnú veci fungovať. Ako ti budú prichádzať správni ľudia do tvojho života. No a poviem ti jednu vec, ktorú povedal, myslím, že Young, že nevadí, že si sám, že kráčaš sám. Ak robíš správnu vec, tak neznámi spojenci sú na ceste a nájdu ťa. Nie, že v tomto zmysle, je to mojimi slovami pretransformované, ale je to o tom, že unknown allies will come. Neznámi spojenci, no je to interpretované mojimi slovami, ale hlavná pointa je, že keď si na správnej ceste, tak neznámi spojenci sú na ceste za tebou. No a teraz naspäť tuto, sme na ostrove, takže poďme ešte trošku popridávať tomuto autu. Filozofického okienka stačilo, koniec koncov hovorím, mysli pozitívne a nie na silu. Cíť to šťastie, aké máš, že si na svete. Vďačnosť je odpoveď. No a naspäť teda k autu, takže Volkswageník ide. No hovorím, mám celkom dotlačenú hlavu z tej príľby, akože, ale ja ti poviem ešte jednu vec, ja keď som zmenil svoje myslenie, že som začal myslieť naozaj pozitívne, tak mne sa začali diať také pekné veci v živote. Tak fajn ľudia mi začali prichádzať do života, že to je až neskutočné. Ja som na to není hrdý, ale som mal v sebe veľa zlosti a hnevu. A to nie je niečo, čo by som sa mal hanbiť, samozrejme, že to boli okolnosti, aké boli a boli kamaráti, akí boli, party, aké boli a to není výhovorka, vieš, to je len o tom, že jednoducho ten život a prostredie, v ktorom som sa pohyboval, nebolo úplne prospešné a zdravé, ale o tom si porozprávame niekedy, odkiaľ prichádzam a tak. A ideme si ukázať jedno krásne miesto tuto na ostrove. Zamykáme našu krabičku, šedá krabička a sleduj toto. Ja v tých barefootoch na týchto skalách, pozeraj, lavička. Pozeraj, krabička. Lavička, krabička. Lavička, krabička. No tie kamienky sú také, akože nazvime to, že ostrejšie. Lavička, krabička. Lavička, krabička. Pozri sa na to, aké to je pekné. Nádhera. Tak na chvíľku si tu sadneme. Opäť využijem priestor môj, tento, kde môžem povedať jednu dôležitú vec, že dých je extrémne silná vec pre človeka, ani si to neuvedomujeme, ale množstvo z nás dýcha. A ja som mal tento problém, že dýchame plitko. To znamená, že ty keď sa poriadne nadýchneš a vydýchneš nosom do brucha, nie do plus, ale normálne do brucha, do bránice a vydýchneš, tak sa telo uvoľňuje. Ako náhle máme skrátené dýchanie, tak naše telo je podvedome v strese. A keď sme v strese, tak máme skrátené dýchanie. To znamená, že vzniká kolobeh. Ale ako náhle začneš dýchať zhlboka, telo sa začne uvoľňovať. Celkovo žijeme v dobe, ktorá je napätá, kde máme tendenciu dýchať plitko a potom to telo nefunguje tak, ako by malo. Ale keď sa naučíme správne dýchať, tak sa vieme uvoľniť a aj naša myseľ funguje inak. Takže dých je extrémne dôležitý. A sú tu rôzne dýchové techniky. 4-sekundový nádych, sekunda 2 pauza, 6-sekundový, 7-sekundový výdych. Vyskúšaj, daj si 4 sekundy nádych, 2 sekundy pauza, 6-7 sekúnd výdych. Daj si tak 3 minútky a uvidíš, ako budeš cítiť uvoľnenie na svojom tele. No a čo k tomu poviem, ešte sú to len 4-5 rokov, čo riešim, čo sa zaujímam o veci spojené s tým, ako žiť život, ktorý by si chcel, ako pripraviť okolnosti, tak aby si žil život, ktorý chceš. Po týchto 4-5 rokoch už mám zo pár techník, ale dám tomu ešte nejaký čas, kým začnem zdieľať tieto techniky so svetom, pretože ešte sám mám čo študovať, ešte sám sa chcem naučiť zdokonaliť, povedzme, v týchto veciach a možno to znie, že som úplne vyrovnaný, ale sú dni, kedy strátim svoju prítomnosť a viem sa pekne nasrať a vytočiť, aj keď to tak možno nevyzerá, ale sú dni, no. Ale o tom to je. Predsa. Tiež som len človek. Aj ty. Takže keď niečo nevíde tak, ako by si chcel, keď povieš niečo, čo by si nechcel a keď spravíš chybu, je to úplne v poriadku. Sme ľudia. Pokračujeme ďalej. Idem si dať 5. pleskavicu za 3 dní. Ale nie, dám si dneska niečo iné na obed, nebude to pleskavica. Dám si čevapčiči. Takže nastupujeme do našej sporty krabičky so športovým režimom. Spravíme to tak, že dáme akceleráciu a
Na dnes to ukončíme a idem sa hodiť do mora. Idem trošku zrelaxovať, lebo to je vec, ktorou napríklad ja mám obrovský problém a to je, že nič nerobiť a byť v kľude. Ja som človek, ktorý potrebujem stále nejaké aktivity. To nie je úplne dobré, lebo potom neviem sa dať do kľudu a pracujem na to naozaj roky, 4-5 rokov sa venujem tomu, ako byť v kľude a už sú techniky, ale hovorím, sú dní, kedy to nejde jednoducho, že chceš niečo stále robiť. Som workoholik, no. Ale zase má to svoje výhody, akože za 2 roky som stihol to, čo niekto robí 15, takže tak, ale chápeme sa. Má to aj svoje nevýhody. Napríklad zostať v kľude nie je pre mňa úplne vždy najľahšie, ale už viem ako na to. A dých je jednou z ciest, správne dýchanie. Ale hovorím, stále som mladý, stále sa len učím. Pamätám si, keď som mal 20, poznáš ten vtip, čo sa hovorí, že má 20 je ako hrať videohru, od ktorej nemáš návod. Beháš po okolí a stlačíš tlačítka. Som bol ja, keď som mal 20, absolútne som nevedel odkiaľ kam a kade. Dnes to bude 9 rokov už odvtedy a už viem odkiaľ kam a kade. A už aj viem, ktoré tlačítka postlačať, aby veci fungovali a klapali. Aspoň šťastie tak, ako by som chcel. No, pustíme hento auto pred nás a ideme dať acceleration. Ide ešte jedno za ním. Dobre, tento odbočuje, tak rýchlo. Teraz dáme acceleration, aby sme sa dostali ďalej, aby za nami nikto nebol. Tak, tu je naša lavička. Rovinka. Dobre, ideme brzdiť. Za nami auto není, lebo sme trošku išli rýchlejšie. Dobre, tak dávam brzdu, dávam plný plyn. Nechce to ísť do otáčok, no tak toto sa asi ani nedá. No tak toto, dobre, tak akcelerácia. No, tak toto není bohvie čo, akože to trvalo sa dostať na tú 100. Ale dobre, však není to na to. Dá sa s tým predbehnúť, je to 1.6. Predbehnúť vieš, ale že vyšprintovať na 100 nevyšprintuješ. No dobre, záver je, že to auto je pomalé. Hotovo. Vybavené. Koniec recenzie. Dobre, takže nezabudni odoberať kanál v prípade, že sa ti video páčilo. Môžeš aj napísať, že čo by sme mali vyskúšať na budúce. Rozmýšľam nad tým, že by sme spravili vlog s Mustangom takýto. Ak bude o to záujem, tak daj vedieť. Ak by si chcel, aby som spravil... Rýchlo preč. Tak, teraz to pridalo. Vieš čo urobíme? Tým, aby sme boli v otáčkach, tak dáme si akceleráciu z 50 na 100. To je niečo, kde už to auto aspoň pôjde do otáčok a spravíme to tak, že použijeme manuálnu prevodovku. To znamená, že si vytočím motor, mám to podradené a ideme na 50. Sleduj. Ideme. OK. No, už keď to je v otáčkach, tak už to ide inak. Tam ten rozbeh je problémový. No nevieme vytočiť otáčky na neutráli. Inak už potom to akceleruje. No a čo sa týka videa, keď sa ti páčilo, nezabudni odoberať kanál a pravdepodobne budú pribúdať vlogy aj takéto. Aj tento typ vlogov, kde budeme jazdiť na autách rôznych. Vidím to tak, že v ďalšom videu šupneme môjho Mustanga, Dark Horse dáme do videa a uvidíme, no. Tam si tiež môžeme potom otestovať akceleráciu a rozmýšľam aj nad tým, že by som zobral, že zoberiem nejaké dievča, posadím ju a budeme točiť videa a jej reakciu, keď pôjdem do zákruty riadne, normálne drift, všetko. Uvidíme, či bude v kľude. Znie to ako plán. Znie to ako vtipný typ videí. Takže tak, nezabudni odoberať a vidíme sa pri ďalšom videu. To by bolo na dnes všetko a ja si idem dať čevapčiči.